Zapamätal si aspoň jedno jediné slovo z toho, čo som pred chvíľou povedala? Teda, to je ale zvláštny spôsob, ako začať rozhovor. Ide tento autobus do Terchovej? Áno, samozrejme, že ide. Ale ste si istí, že ide do Terchovej? Áno, som si istý. Naozaj práve do Terchovej? Je do Las Vegas. Ale cez Terchovu? Moja drahá, všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Kúpil som ti tieto kvety. Ty si sprostý? Veď to je pohrebný veniec. No, kvetinárstvo malo zatvorené, tak som ti ich zohnal v zlave z cintorína. Dajte jednu radu pre mládež. Nikdy sa nevracajte k bývalým. Pokakané trenky si predsa tiež neobliekaš druhýkrát. Prečo ste dnes meškali 2 hodiny do práce? Snívalo sa mi, že ste mi zdvihli plát a nechcel som sa do ryti zobudiť z toho blahobytu. Bude to 100 eur, pani. 100? Veď ste pracovali len 5 minút. U nás platí minimálna sadzba za hodinu. No tak vás pozývam k sebe domov do spálne, keďže som si už tú hodinu zaplatila. Chcem, aby si strelil gól do mojej bránky. Fúkni do pišťalky a zápas sa začne. Pozri sa, musím prať, žehliť, upratovať, nikam nemôžem ísť, cítim sa ako popoluška. Nehovoril som ti, že ti so mnou bude ako v rozprávke? Čo sa mu vlastne stalo? Neviem. Nepil, nefajčil, nemal milenku, jedol zdravo. Ako vás počúvam, ona si zomrel od nudy. Pán doktor, mám obrovský problém. Nasadila som si dietu a jem len 2 pyrohy denne, ale napriek tomu stále priberám. Tak prosím vás, vykrajujte to cesto pohárom a nie vedrom. Vnúčka moja, kedysi som vzala 10 korún a za to som kúpila chlieb, maslo, sír, klobásu a ešte mi zostalo 9 korún. Babka, to vážne? Ako je to vôbec možné? Vieš, predtým v obchodoch neboli kamery. Budeme sa snažiť, aby ste sa u nás cítili ako doma. Tak to ruším rezerváciu. Prečo? Ja som si prišiel oddychnúť. Aké je tajomstvo šťastného manželstva? Načúvací prístroj. Už 5 rokov v ňom schválne nemením batérie. Ona si myslí, že s ňou vo všetkom súhlasím a ja proste nič nepočujem. Babička, čo rada robíte na dôchodku? Chodím na výlet do Kauflandu, sledujem susedov, donášam okrskovému policajtovi a vo voľných chvíľach robím scény a sťažujem sa na chrbticu. Doktor, čo ste urobili môjmu manželovi? Od posledného zákroku úplne stratil záujem o... Veď viete čo? Prosím vás, ja som urobil len lazerovú korekciu zraku. Ak si to dopozeral až sem, buď nemáš čo robiť, alebo ťa baví Faktos TV. V oboch prípadoch like, odber, zdieľaj.